Ahojte priatelia, dneska sme opäť už asi 5. krát v mojom obľúbenom Autoland Agency. Dneska sa veľmi teším, preto robím aj video, lebo máme Mazdu CX-5, čo není také výnimočné u nás, už sme ich mali veľa. Aj video sme vám už priniesli v minulých častiach. Ale tentokrát je táto špecifika tým, že je tu 2,5 litrový benzínový motor, ktorý sa mi veľmi rád vyhýbal doteraz, takže sa veľmi teším, že ho jednak môžem preverovať a jednak, že sa konečne aj trošku preveziem na ňom na testovacej jazde. Tuto máme klasika, obžeratú túto dečku, na týchto Mazdách im strašne chutí táto deka. Francúzske autá a japonské ňam pre tieto kuny, nemecké, ale nevadí, to je taký detail, to má každé auto. Motorické auto, top motor, suchý, bez únikov. Tu vidno nejaké stopy, že niekto asi s 2 promile nalieval tam ten olej, že sa veľmi netrafil, ale to vôbec nevadí. Autičko ináč vo veľmi krásnom stave. Lakované boli práve zadné dvere, ale bolo to malé prelakovanie vo výške 350. Nevidím tu nejaké stopy po oprave zásadné. Je to urobené veľmi pekne, žiadny zastriekaný prach amatérsky, žiadna stečená farba, fakt je to super urobené, takže nemám s tým vôbec problém. Takto na videu aspoň budete vidieť aj vy, že ako je to urobené, lebo video niekedy povie viac ako ľudské oko. Za mňa je to urobené veľmi super, však možno aj z takéhoto pohľadu nevidno vôbec nejaký rozdiel. Myslím si, že to robil kvalitný človek. Čaká nás ešte testovacia jazda, čaká nás ešte diagnostika, čaká nás ešte odtestovať v interiéri, či je všetko funkčné, ale zatiaľ, čo sa týče vizuálnej stránky, motorickej stránky, je všetko super. Samozrejme nás čaká ešte aj kontrola podvozku, ale musel som vám už teraz natočiť video, lebo fakt sa teším na tú 2,5, takže možno vám to urobím v takom štýle, že to porovnám s tým 2 litrom, s ktorým máme fakt, že veľké skúsenosti, lebo bolo ich mnoho na preverenie, takže 2 liter poznáme dobre. Podľa toho krytu, keby takto mi niekto otvorí motor, tak okrem toho, že je možno kúsok väčší, tak by som nerozoznal, že je to 2,5. Ale myslím si, že na tej testovacej jazde to bude cítiť, keď sa trošku prevezieme. Takže videjko urobíme za chvíľku, keď sa na tom prevezieme a keď sa bude asi robiť diagnostika. Takže sa hlásim po testovacej jazde s týmto fešákom. No musím povedať, že oproti 2 litru je tam cítiť rozdiel, hlavne v tých nižších otáčkach, cítiť tam ten väčší objem a väčšie newtonmetre, že to auto sa tak krajšie zbiera. Osobne neviem, či je to veľmi nutné si sa ten 2,5 liter dopelácať. Samozrejme, ak na to máte, doplatte si, ide to lepšie oproti 2 litru, ale myslím si, že väčšine pokojných šoférov aj ten 2 liter úplne bohate stačí. Teraz robíme ešte diagnostiku, robili sme diagnostiku aj pred testovacou jazdou, všetko bolo v poriadku, takže ešte si vyhodíme raz tie chyby, či náhodou niečo sa neobjavilo, ale nevyzerá, že by tu bol nejaký problém. Skúšali sme aj 4x4, či nám funguje, lebo je to vozidlo s plnou všetkých 4 kolies. Môžeme si aj ukázať, že funguje. To trochu na tráve, samozrejme žiadny offroad, nemôžeme si to dovoliť, keďže nie je to naše, ale musíme zase testovať, či to funguje, takže 2 kolesami na trávu sme zišli a v pohode zabrali pekne tie všetky 4 kolesá, takže super, 4-kolka funguje. Mechanicky tu nie sú žiadne problémy, bude treba len vymeniť olej podľa toho, čo som pozeral, a filtre, klasika, ale o to všetko sa tento veľmi príjemný rodinný bazár postará, takže klient to bude mať úplne bez starosti. Ja len im poviem, že nech na to určite nezabudnú, nech to má tip-top náš zákazník spoločný a môže sa spokojne voziť a užívať si, lebo auto je v super stave a s týmto motorom, keď sa bude meniť olej, filtre, tak ako sa hovorí ľudovo, tak to človek aj prežije, takže všetko super. Mám fakt veľkú radosť, že som si mohol túto 2,5 vyskúšať.
a vidíme sa na budúce. Čaká nás ešte jedno auto.